družstva Afrodite v Rajeckých Tepliciach otvorili letnú kúpeľnú sezónu. Otvoriť ju prišli svojimi vystúpeniami viacerí zaujímaví umelci. Vyvrcholením celého programu však boli skladby legendárnej skupiny Boney, ktoré boli naozaj príjemnou oslavou leta. Naša vízia je kúpele svetovej úrovne, tak preto tento večer, ktorý bude trošku taký exotický, ktorý bude uvoľnený, ktorý bude tanečný a ktorý bude mať hlavnú hviezdu, legendu Boney. Okrem toho sú tu rôzne tanečníčky, je tu talianský spevák a ako záver je famózna saxofonistka v kabarete. Osobne ste aj fanúšikmi Boney? Ja si myslím, že v tejto sále človek ani nenájde aj z tých našich hostí, či sme ich tu mali z Číny, z Indie, alebo odkiaľ ľudia poznajú a spoznávajú tieto pesničky. Takže si myslím, aj my musíme poznať a radi si spolu zaspievame. A tak aj bolo, vystúpenie legendy zdvihlo zo stoličiek nejedného z návštevníkov. Najväčšie hity Boney spievali takmer všetci. Boney som ja normálne žral veľkou lyžicou ako stredoškolák a keď boli na Bratislavskej líre v 77., tak to som bol úplne akože vo vytržení. Samozrejme, že z tej pôvodnej partie je tu iba Sheila, ale proste tie hity, to sú tie veci, čo prežijú. To je hudba našej mladosti, to Parket a Boney, to nemalo chybu. Tak ja osobne úprimne poviem, že to ma trošku tak zlákalo, pretože my sme na ceste do Košic, tam je art film. Boney, Abba, Bee Gees, to sú skupiny, na ktorých som vyrastal, takže to je moje mládie a mám rado, že aj do takýchto kúpeľov, ktoré už začínajú byť svetoznáme, príde takáto veľká legenda. Myslím si, že je to požehnanie, keď ľudia aj po toľkých rokoch poznajú piesne Boney a že ich stále oslovujú. Som veľmi šťastná, že som mohla byť súčasťou tohto projektu a som vďačná Frankovi Farianovi, že niečo také úspešné vytvoril. Sheila si však neužívala len priazeň fanúšikov. Do Rajeckých Teplíc prišla v predstihu a dopriala si aj trochu relaxu. Je tu nádherne. Som tu síce prvýkrát, ale predpokladám, že neposledný. Je tu úžasné počasie, príjemní ľudia, nádherná príroda a skvelé jedlo. Špeciálne v Afrodite sa cítim výnimočne, takže sa sem určite vrátim s priateľmi či manželom a rodinou. Prostredie však zlákalo aj slovenského reprezentanta v horskej cyklistike Filipa Polca. Som sem chodil asi od 15 rokov, takže dosť dlhú dobu. Videl som ten progres, jak sa toto mení a to ma prilákalo až natoľko, že som sa rozhodol nasťahovať, takže som veľmi rád, že nemusím dochádzať, ale už som doma a človek tým, že vlastne sa pripravuje, trénuje, tak to prostredie tu je super, takže vybehnúť na bicykel, dobre sa najesť a zrelaxovať v kúpeľoch po obede alebo po tej jazde, tak to je úplne najlepší deň, čo si človek vie predstaviť. Páni a pani, dříve ja jenom spát, patrím scháňu vienovať lejny karnaval. Ja kdysi kartám vášne podlíhal, a teď už se modlím jen k lejny karnaval. Teraz hľadáme nejaké nové cesty, nové chodníky, je tu strašne veľa fakt, že horských ciest, ktoré objavujeme, tak dúfam, že tu z toho vyrastie taká cyklistická oblasť. Je to krásne mestečko, Rajecké Teplice, ja mám pocit, že tu len vojdete a máte pocit, že ste na dovolenke, a dokonca máte pocit, že ste na dovolenke v nejakom úžasnom zahraničí a pritom ste na dovolenke na úžasnom Slovensku. Je to tak nejako dva v jednom. My si len plníme tú misiu a to predsazatie urobiť z kúpeľov takú svetovú metropolu a zaujímavé miesto aj pre medzinárodnú klientelu.